Nemá na členský štát právo veta, Európska únia nemá v súde. To treba veľmi otvorene Európskej únie. Máme tu ďalší veľký problém v Európskej únii a to je vojna na Ukrajine. Komu to pomáha? Stále to sa dá ďalšie a ďalšie a ďalšie strany. Každé sa je vrátajú ďalšie a ďalšie strany. Veď my sme racionálni ľudia. Kto z vás verí? Ja teda nie. Že Rusi len tak odídu z Krymu, že Rusi len tak odídu z tých území, ktoré kontrolujú, nikdy odtadiaľ neodídu. Preto to, čo sa dnes deje, je len zbytočné vraždenie ľudí vzájomné. To, čo sa deje, je vyprázdňovanie skladov, aby krajiny boli nútené kupovať ďalšie a ďalšie americké zbranie, ako to robí Odorová vláda. Toto my určite robiť nebudeme. Chcem vám povedať a oznámiť, že Smer Slovenská sociálna demokracia v prípade účasti vo vláde nebude vyzbrojovať Ukrajinu, nebudeme tam posielať žiadne zbrane. Humanitárne sme pripravení Ukrajine pomáhať. Rovnako oznamujeme, že nebudeme súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. No si predstavte, že Ukrajina bude v NATO a dôjde ku konfliktu s Ruskou federáciou. A sa použije článok 5 dohody, ktorá hovorí, že všetky ostatné členské štáty NATO musia ísť na pomoc Ukrajine. No už vidím tých mladých kaviarenských povalačov v Bratislave, ktorí dnes hrozne podporujú tú vojnu na Ukrajine, ako utekajú so zbraňou v ruke. Na ukrajinsko-ruskú hranicu sa tlz s Rusmi. Každý bude utekať, viete kam doktorovi, že má ploché nohy, alebo že ho boli brucho, aby dostal modrý preukaz. Veci povedzme pravdu. Preto členstvo Ukrajiny v NATO je iba zárukou tretej svetovej vojny, ničo iného. Musíme trvať a žiadať Európsku úniu, aby sa vrátila na mierové chodničky, pretože mierové chodničky je to, prečo vlastne aj Európska únia po druhej svetovej vojne vznikla. My sme dnes z Európskej únie urobili vojnový projekt, vojnovú mašinériu, ktorá nemá obdobu. No a pokiaľ ide úniu, dokončím to protiruskými sankciami. Tak prosím, teraz mám aj gymnázium, veľmi dobre v Topolčanoch. Ak tu niekto je z Topolčanského gymnázia, je to naozaj kvalitné gymnázium. Mám slušné vzdelanie na právnickej fakulte v Bratislave. Urobil som si postgraduálne štúdium na ústave štátu a práva. Bol som na všelijakých pobytoch v zahraničí. Nech mi to teda niekto vysvetlí. My sme v Európskej únii na popud Spojených štátov začali vymýšľať sankcie proti Rusom, lebo sme ich chceli ublížiť tým Rusom. Viete, aký výsledok? Rusi hospodársky rastú a Európa hospodársky klesá. Tak potom, kde mi to niekto vysvetlí. Pamätáte sa na film Pelišky? Taká káva tam bola, tam mali tie umelohmotné lyžičky a sa roztápali. A prišla tá otázka, že súdruhovia z NDR urobili niekde chybu. Tak sa pýtam, kde urobili tí súdruhovia zo Spojených štátov a z Európskej únie chybu, keď takto naordinovali sankcie, ktoré idú proti nám? Veď to nás poškodzuje. Smer nepodporí žiadnu protiruskú sankciu v budúcnosti, ktorá by poškodzovala Slovensku republiku. A naviac, vážení priatelia. Hovorím to nahlas a budem to hovoriť nahlas. Vojna na Ukrajine nezačala včera, ani pred rokom. Vojna na Ukrajine začala v roku 2014, keď ukrajinskí nacisti a fašisti začali vraždiť ruských občanov na Donbase a v Luhansku. Môžeme ukázať celému svetu vyvraždené deti, vyvraždené rodiny, vyvraždených civilistov. Áno, prišla nejaká odpoveď, my s ňou nesúhlasíme. Veci by sa mali riešiť diplomaticky, sami sme odsúdili vojnový zásah, ale my nemáme svet čierno-biely, že to je len takto a nie je to inak. A želáme si, aby Slovensko malo v budúcnosti dobré vzťahy aj s Ukrajinou, aj s Ruskou federáciou. Preboha, veď nás oslobodili. Máme k ním nejakú úctu a nejaký rešpekt a musíme celému svetu hovoriť, sloboda došla z východu, sloboda došla z východu. A Ľuboš Blaha včera vo zvolenie to povedal vždy, vojna vždy začína od západu, vždy. A sloboda a mier vždy prichádzajú od východu, to je zaujímavé. Toto si musíme zapamätať, pretože už v tých školách pomaly učia deti, že nás pomaly, že nie, neoslobodila americká armáda. Veď tu nebol ani jeden americký vojak. Bolo to jednoznačne víťazstvo Červenej armády, za ktoré sme vďační a túto históriu si Smer Slovenská sociálna demokracia bude pripomínať na dennej, hodinovej, sekundovej báze. Sociálnemu štátu veľmi krátko. Vážení priatelia, drahí rodáci, keď som odchádzal z vlády v roku 2018, čo bola veľká chyba? Bola to veľká chyba, teraz sa priznávam k tomu, pretože keby v roku 2018 sme sa postavili
tak ako sme sa postavili teraz proti tomu nezmyselnému zatváraniu, aby sme celej slovenskej verejnosti povedali, čo my pre Boha máme s vraždou novinára a jeho priateľky, tak sme mohli tie voľby v roku 2020 vyhrať a dnes to mohlo byť všetko inak. Ja som sa rozhodol, túto chybu som urobil, odozdal som to Petrovi Pellegrinimu, ktorý však parlamentné voľby nevyhral a potom sa mi ešte tak poďakoval, že si založil vlastnú politickú stranu. Ale dobre, toto je za nami, aj tomu pár som ešte určite poviem. Chcem pripomenúť, vážení priatelia, že v roku 2018, keď som odišiel z funkcie, sme mali deficit 0,7%, ešte raz, 0,7. Dnes máme 7. 10-krát vyšší deficit za 5 rokov, ako to bolo v roku 2018. Ak sa pozrieme na výšku verejného dlhu, my sme odovzdávali vládu, keď bol verejný dlh 8,5 tisíc eur na hlavu, dnes je to 12 tisíc eur na hlavu. Reálne nám stúpali mzdy. Inflácia a teraz zdražovanie bolo na úrovni okolo 0% alebo 1%. Dnes je to 10%. Nehovoriac o rozvrátenej spoločnosti, veď to vidíte na vlastnej koži. A teraz tí, ktorí nám odozdávajú 7% deficit, hovoria, musíte konsolidovať, musíte šetriť a musíte škrtiť. Choďte do čerta, všetci, koľko vás je. My sme oznámili, budeme konsolidovať tempom 0,5%, nesmieme sa dotknúť ani jedného sociálneho opatrenia, ktoré na Slovensku je zavedené. Nejako Odor povedal, poďme zrušiť 13. dôchodok. Progresívci hovoria, že dôchodky sú tak vysoké, že treba ich znížiť. Ďalší hovoria, že rodičovský príspevok sa má brať kratšiu dobu. Ďalší hovoria, že príspevok pri narodení prvého, druhého a tretieho dieťaťa sa má zrušiť. Touto cestou nikdy nepôjdeme. My pôjdeme cestou. Treba zobrať peniaze bankám. Majú miliardu eur. My sme zaviedli bankový odvod. A vy si to pamätáte. My sme zaviedli bankový odvod mimoriadne a ten fungoval. Vláda Matoviča Hegera tento odvod zrušili s odôvodnením, že vraj, keď budeme zavádzať bankové odvody, tak banky budú zavádzať nové poplatky. No lenže odvod sa zrušil a banky zavádzajú nové poplatky aj ďalej. Majú miliardu zisku, polovičku z toho im zoberieme a použijeme to na sociálne účely. Po druhé oznamujeme, že nebudeme rešpektovať odporúčanie, aby sme na armádu míňali viac ako 2%. To je presne o tom. Umelo vyprázdnili sklady, všetko odovzdali, vrátanie systému S-300, lietadiel, BVP-čiek, munície a teraz hovoria, musíme nakupovať. Viete, čo idú kúpiť? Vrtuľníky pre námornú pechotu, ale však my máme Zemplínsku šíravu a nie more. Úplne zbytočný nákup za 350 miliónov len preto, lebo samozrejme vláda, ktorá tu je, je pripravená pre Američanov a pre ostatných urobiť čokoľvek na svete. A idem ďalej. Ak to bude treba, tak si treba zobrať aj úver, ale na infraštruktúrálne projekty. Slovensko treba rozostávať znovu. Nás sa zastavilo stavebníctvo. Ak ste tu niekto, kto robíte v tejto sfére, veď to prestalo fungovať. A keď nefunguje stavebníctvo, kto bude predávať elektrospotrebiče, lampy, kto bude predávať nábytok, koberce, parkety, drevo a ďalšie veci. Preto Slovensko treba rozhýbať. A to neviete urobiť tak, že začnete škrtať. Hovoria, že musíte vyškrtať z tých 7% okamžite 4%. Viete, čo sú to 4%? 1% je 1,1 miliardy eur. Oni od nás chcú, aby sme za rok vyškrtali na sociálnych dávkach 4,4 miliardy eur. To rovno môžeme prestať vyplácať dôchodky a všetky sociálne dávky. Ale im to je jedno. Im to je jedno. Pretože oni potrebujú poslúchať Spojené štáty a Brusel. Toto smer sociálna demokracia nikdy robiť nebude. Budeme v tých otázkach suverén. Právnemu štátu, ja sa nebudem sa sťažovať. Sledovali ste, čo som všetko prešiel a čím som si prešiel. Možno by mohli rozprávať iní moji kolegovia, ako Tibor Gašpar, Robo Kaliňák a ďalší, ktorí boli reálne vo väzbe. Za nič. Mohli by rozprávať o tom, ako sa vykopávajú dvere ráno o 5. hodine. Nechápem, prečo keď niekomu chcú doručiť obvinenie, prečo mu to nepošlú poštou alebo nedoručia inak. Ja som mal sám 3 ťažké noci, kde som vedel, že mi môžu prísť urobiť prehliadku bytovú, ale oni vám nezaklopú na dvere, oni vám vyvalia dvere. No tak som o 3. ráno odomkol dvere, zažal som lampy a čakal som 3 noci, že kedy prídu alebo neprídu. A len hlasovanie v parlamente zabránilo tomu, aby som nešiel do väzby, ale nie za krádeže, za korupciu, za 2 tlačové konferencie. Za jednu, kde som povedal, že Kiska je daňový podvodník a dnes stojí na súde obžalovaný,
a že Matovič je daňový podvodník, ale má šancu, má šťastie v tom, že jeho trestný čin bol premlčaný. A to takéto veci sa diali, pretože potrebovali zlikvidovať Smer. Oni nás totiž nevedia poraziť v demokratických parlamentných voľbách. Oni nás vedia poraziť len tak, že nás chcú všetkých pozatvárať. Preto návrat k právnemu štátu začne jedným symbolickým krokom. A to bude, že spoločne pôjdeme a všetci vyženieme jedno zviera z jedného úradu. A ten človek sa volá Daniel Lipšic z úradu špeciálneho prokurátora. Tam je, verte mi, čo teraz hovorím, lebo viem, o čom hovorím, tam je všetko zlo. Tam je všetko napojené, to je jednoducho trojuholník na vládu, na Čaputovú, na americké veľvyslanectvo, bol jasný pokyn zlikvidovať opozíciu. Preto začiatok právneho štátu bude vtedy, ak toto personálne rozhodnutie urobíme, a vieme ho urobiť veľmi jednoducho. On získal podvodom advokátsku skúšku, on získal podvodom bezpečnostnú previerku a ešte aj právoplatne odsúdený za zabitie človeka na prechode. Takéhoto prokurátora nenájdete nikde na svete, len na Slovensku, lebo si to presne vybrať. Priatelia, rodáci, dopolčanci, ja som veľmi optimistický. Chodíme teraz po Slovensku a chodíme so stýčenými hlavami. Ľudia nás zastavujú, ľudia nás podporujú. Vidíme to aj tu, v Topolčanoch. Som optimistický v tom, že môžeme uhrať veľmi dobrý výsledok. Prezidentka sa spamätala teraz a začína hovoriť, že no, ja poverím toho víťaza zostavení vlády za predpokladu, že bude mať v dispozícii minimálne 76 poslancov. Ale to už hovorí pod tlakom. Pred dvoma týždňami povedala, že nepoverí víťaza volieb zostavení vlády, ale že nechá Odora a ďalej vládu. Preto, prosím vás, my vieme tieto nedemokratické chuťky prezidentky, lebo ona ich má. Ukázala to napríklad pri americkej dohode, ukázala to pri referendách, ukázala to pri všetkých individuálnych milostiach. My tieto chuťky musíme zobrať. A zoberieme ich tak, ak Smer Slovenská sociálna demokracia získa v nasledujúcich parlamentných voľbách výsledok väčší ako 20%. 20% je základ toho, aby sa mohli dostali vlády. Ak sa nás pýtate, ako má tá vláda vyzerá. My sme nikdy nekomentovali ani prieskumy, ani nezostavovali vlády predtým, ako došlo k parlamentným voľbám. Ale považujem za úplne logické, prosím opäť, už som povedal, aké mám vzdelanie, považujem to za logické. Po tom, čo od nás odišlo 11 poslancov pod vedením Petra Pellegriniho, to bol Peter Pellegrini, ktorý ma požiadal listom, veľmi priateľský, milý Robert, ako sa máš, fajn, všetko. Prosím ťa, my by sme chceli byť v strane európskych socialistov, nebol by si taký láskavý a podporíš nás. Jasné, že sme to urobili. My sme riadnymi členmi strany európskych socialistov a my sme podporili členstvo Petra Pellegriniho a jeho strany v tejto významnej medzinárodnej skupine. Takže, máme tu dve strany. Tieto dve strany majú rovnaký sociálny program. Pochádzajú z rovnakého základu, zo Smeru. Sú to ľudia, ktorí sa poznajú, preto si ja myslím, že základom úspešnej, stabilnej, suverénnej, sociálne orientovanej vlády po parlamentných voľbách by mala byť spolupráca Smeru a Hlasu. Nech sa dobré voľby vrátia naspäť. My ich určite privítame a budeme s nimi spolupracovať. Nemáme, vážení priateľi, ja viem, že toto bola trauma pre všetkých. My nemáme krv v očiach. Pamätám si, ako nám hovorili v roku 2020, keď odchádzali, my urobíme teraz, že oni urobia 25-30% a že vraj my budeme mať 5 alebo 6 a že keď sa náhodou nedostaneme do parlamentu, že sa o nás postarajú. To nám hovorili v roku 2020. A to bol hlavný dôvod, pre ktorý som sa rozhodol, no tak prepáčte, ale ja nedovolím, aby ľuďom, ktorí zostali v Smere, slušným, poctivým ľuďom, niekto brnkal po nose a sme to rozbehli. A všetkým som hovoril od prvého dňa, poďme robiť a buďme trpezliví, lebo trpezlivosť prináša ruže, v našom prípade červené ruže. Ja som presvedčený, že Smer parlamentné voľby vyhrá. Napriek tomu sme pripravení na dobrú spoluprácu zo stranu Hlas Slovenská sociálna demokracia. Drahí rodáci, čo viac povedať? Piatok prvého sme v Košiciach na obrovskom stretnutí k právnemu štátu.
Čaká nás celý rad ďalších stretnutí po veľkých mestách. Ak niekde budete, zastavte sa. Uvažujeme ešte o tom, že by sme 3 alebo 4 dní pred parlamentnými voľbami urobili jedno obrovské, motivačné, mobilizujúce stretnutie, možno niekde na nejakom veľkom futbalovom štadióne. A potom príde ten 30. september, najvýznamnejší deň. Zoberte priateľov, známych, zoberte všetkých. Prosím, choďte voliť, nenechajte to na ostatných, lebo keď nepôjdete vy, pôjde niekto iný. Slovensko potrebuje zmenu. Slovensko potrebuje zmenu. Takto ďalej Slovensko nemôže ísť, pretože situácia je katastrofálna. Želám vám všetko dobré, veľa šťastia, zdravia, spokojnosti vašim rodinám, vašim známym. Topolčanom želám všetko dobré. Želám všetkým dedinám, ktoré sú tu na okolí. Išiel by som do Radu, Chrabrany, Rudanice, Kamanova, Mýtna, Preselany, Belince. Všetko Hrušovany, môžeme ísť naopak. Hrušovce, Veľké Dorany, Bojná. Všetkým vám želám. Všetkým vám želám len to najlepšie. Nech žije Smer, Slovenská sociálna demokracia, ale hlavne nech žije suverénna Slovenská republika. Ďakujem, že ste prišli. Drahí rodáci, dovolte mi, aby sme ešte dosiahli definitívny koniec spoločne tohto našeho stretnutia tým, že by som predstavil pár ľudí a potom na záver vás ešte o niečo chcem všetkých poprosiť. Poprosím kolegov, ktorých teraz predstavím, aby len prišli sem hore k nám, zamávali, už nebudú žiadne prejavy, ale som rád, že prišli medzi nás. Ďalšia poslankyňa Európskeho parlamentu Katarína Rod-Nevedialová. Katka, poďte hore. Ďakujem pekne za prácu aj Monike, za to, akú robotu robia v Európskom parlamente. Pokračujem ďalej, ale musím postaviť praktickú otázku. Ak medzi tým nezatvorili Roba Kaliňáka, Robo, si niekde? Kde je? No poď sem, poď sa ukázať, poď. Vidíte, chodí. Robo je stále pripravený v tričku, keby náhodou. A teraz mi dovolte predstaviť ďalších kandidátov, ktorí kandidujú. Začal by som našim krajským predsedom Nitre, známym regionálnym poslancom zo Zlatých Moraviec, Marošom Kérim. Maroš, poslanec Národnej rady, predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Viete čo, páči sa mi na ňom, že je to taká držka, aj keď treba povedať zahraničným diplomatom niečo, tak to bez problémov urobí. Ďalej vítam medzi nami bývalého dlhoročného ministra práce, rodiny a sociálnych vecí z Nitry, Janko Richter. Ďakujeme. Keď bol Janko ministrom práce, rodiny a sociálnych vecí, všetko fungovalo. Bolo to stabilné, vyplácalo sa všetko. Naozaj super robota, ďakujem pekne. Ideme ďalej. V Topolčanoch mám jedného priateľa, veľmi nenápadného človeka, ale trikrát mi za sebou robil predsedu zboru poradcov a robil pre mňa neoceniteľnú robotu na úrade vlády Slovenskej republiky. Veľmi, by som povedal, taká šedá eminencia, ale to, čo mal robiť, robil na 100%. Vlado Fajč, takisto náš rodák. Keby sa nám podarilo, Vládko, znovu vstúpiť do vlády, dúfam, že sa budem môcť oprieť o tvoje služby. Ideme ďalej. Máme tu mladú dievčinu z Komárna, Zuzku Matejičkovú, možno ju vnímate cez rôzne sociálne siete, tu je dole, poď medzi nás. Ďalej je to krajská tajomníčka z Nitry, inak pochádza z Klatovej Novej Vsi a je to Marcelka Čavojová. Marcelka je sympatická aj preto, lebo sa volá Putinová. Ale nie je to P, ale je to B, Putinová. Ale podobá sa tu. Ďalej je to náš okresný predseda, poznáte ho ako pedagóga významného z tohto vášho prostredia. Paľo Goga, okresný predseda, bývalý poslanec. Paľo, viem, že si mal asi ťažký večer, ale vidíš, všetko perfektne dopadlo. Ďakujem tebe. Prosím ťa, daj poďakovanie celej okresnej rade za to, že ste toto podujatie zorganizovali.
No a ešte tu máme riaditeľku školy z Nových Zámkov, pani Ivetu Rajčaniovú, ktorú takisto vítam medzi nami. Poďte medzi nás, Ivetka. Takisto pedagogička, vidíte, že tých ľudí v tejto oblasti máme dosť. Artur Begmatov, ten už tu bol, ale ak je tam, Artur, poďte medzi nás ešte raz. Artur, ako viete, 150-ka na kandidátke, je za socialistov, je to skutočne ľavičiar, ja som rád, že sme spojili sily, pretože môže pritiahnuť veľký počet originálnych hlasov, ktoré by inak išli do tejto politickej strany. Naša okresná organizácia v Šali je tu reprezentovaná Ferkom Rázikom. František Rázik, Ferko, poď. Takisto živnostný podnikateľ. Za mladých sociálnych demokratov to je Igor Melichér, ktorý reprezentuje mladých a kandiduje, bude podľa môjho názoru aj úspešne zvolený do Národnej rady. A máme aj všediny v tom našom klube, ako vidíte. Máme tam aj oblandinu, ja volám ešte významného slovenského podnikateľa z oblasti cestovného ruchu, ale poznáte ho aj z iných pozícií, poslanec Národnej rady Dušan Muňko, Bratislavčan, ktorý opäť mieni kandidovať. Ak som na niekoho zabudol, tak sa ospravedlňujem, kvičte, keby ste náhodou vedeli, tak by som ešte predstavil. A teraz poprosím, ja som si na záver nechal kandidáta číslo 40 na našej kandidátke, to je moderátor Michal Stuška. Michal pracoval roky vedľa Janka Richtera a som veľmi rád, že Janko vychoval generáciu ľudí, ktorí sa vyznajú v sociálnej sfére, preto máme dobrý tandem Janko Richter, Michal a budú v parlamente významne zastupovať záujmy v oblasti, ktorá je pre nás najvýznamnejšia. O Michalovi je známe, že krásne spieva. A teraz, všetky naše stretnutia, ktoré organizujeme, spoločne završujeme s vami ikonickou slovenskou pesničkou Na Kráľovej hory. Ale my potrebujeme niekoho, kto začne, lebo my falošne spievame. Michal, poprosím, poďte sem do stredu, preberte zodpovednosť a poprosím vás všetky tri slohy tejto pesničky si všetci spoločne poriadne zaspievame. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený. Radi Topolčanci, ďakujeme, že ste prišli. Krásny večer, dovidenia.